Ponúkam vám na predaj luxusnú štvorizbovú novostavbu, využiteľnú na víkendové aj celoročné bývanie v pokojnom prostredí Penaty Golf Resortu. Nehnuteľnosť je možné dokončiť do dohodnutého štandardu, na kľúč, alebo si ju môžete zariadiť podľa vlastných predstav. Na prvom nadzemnom podlaží sa nachádza predsieň, toaleta, sklad, schodisko, obývačka spojená s kuchyňou, prestrešená terasa a garáž pre golfové autíčko. Na druhom nadzemnom podlaží sa nachádzajú 3 spálne, 2 kúpeľne, chodba a samostatná toaleta. Samozrejmosťou sú všetky inžinierské siete ako elektrika, voda, kanalizácia alebo optický internet od Orangeu. Štandardom môžu byť interiérové dvere Sapely s magnetickými zámkami a skrytými pántami, zariaďovacie predmety v kúpeľniach a toaletách v značkách Duravit a Hansgrohe, kuchynská linka Dankuchen so vstávanými spotrebičmi značky Whirlpool, stavaná chladnička, elektrická rúra, stavaná mikrovlnná rúra, elektrická varná doska, digestor, trávnik s bezúdržbovou výsadbou zelene, automatický závlahový systém. V dome sa nachádza tepelné čerpadlo a teplovodné podlahové kúrenie, stropné chladenie. Príjemnú atmosféru v dome vytvára terasa, na ktorú sa dostanete z dennej časti, kde si viete užívať slnečné lúče a krásne chvíle s rodinou alebo usporiadať spoločenské akcie pre vašich priateľov. Okrem kúpy nehnuteľnosti máte možnosť aj zakúpenia si členstva v golfovom klube. Penaty Golf Resort je jedno z najkrajších golfových ihrísk v strednej Európe. Areál na ploche 216 hektárov ponúka okrem 36-jamkového golfového ihriska Penaty Golf Resort pestré možnosti na relax, aktívny oddych a kvalitné trávenie voľného času. V okolí si nájde využitie naozaj každý milovník prírody, húb, bicyklov, turistiky, ako aj tenisu, golfu. Na Slovensku je to ojedinelý projekt, ktorý pribudol na mape špičkových golfových rezortov v strednej Európe. Vyrástol na Záhorí, pri meste Senica, uprostred borovicových lesov, na pôde posiatej bielými piesočnými dunami. V golfovom klube sa nachádza aj výborná reštaurácia. Ak ste milovníkom golfu a hľadáte nehnuteľnosť v tesnej blízkosti golfového strediska, tak si myslím, že táto nehnuteľnosť je pre vás tým pravým. Ak vás táto ponuka oslovila, neváhajte ma kontaktovať.